Spomeňte si na to, čo hovoril ajatollah Chamenei, zavraždený ajatollah Chamenei. Dal fatvu, myslím, že pred 25 rokmi, že Irán nikdy nebude mať jadrovú zbraň. A toto potvrdzujú každým rokom už 25 rokov. A teraz Američania stále hovoria, a stále budete mať jadrovú zbraň. Veď to je úplne smiešné. Tí Iránci vlastne nevedia, ako sa z toho dostať. A teraz ich zbombardovali, ničia tam krajinu, zabíjajú malé deti a my sa tvárime, že to je v poriadku. Tu je pán chápajúci a pani kresťanka nedokáže odsúdiť genocídu v Gaze, nedokáže odsúdiť, že malé deti zomerajú v nejakej škole kvôli Američanom, ale teraz sa tvárime, že za to môže Putin. Pán kolega vidí aj v ladničke Putina, keď ju otvorí. Toto je úplne šialené. Čo s tým má Putin pre Boha? Trump a Netanyahu a Zelenský sú najväčší gaunery 21. storočia. Pochopte to. A to, akým spôsobom sa cynicky správate voči tým obetiam na Blízkom východe, vo Venezuele a v Kube, to je naozaj na hrane akéhokoľvek humanizmu. To je uvažovanie masového vraha. Počkajte, ja dokončím to. Ja ešte chvíľočku rozprávam. Já tady tohle pána nebudu poslouchat a ty odejdu, protože Výborné. Budem jako veľmi já rád. to Budem nemám veľmi rád. jako fakt zapotřebí. Nech sa páči, pokiaľ tu obhajujete vraždy malých detí, nech sa páči. Ne, vy Nemám ste jediný dôvod ich s vami Akože byť. toto naozaj už pán Bláha preháňate. Vy ste chápajúci, Ne, nezlobte se. zomierajú ľudia, aby ste Já tyhle chápajúci. vaše keci Nech sa páči, poslouchat nech sa nebudu. páči, nech sa Mějte se páči. moc hezky. Dovidenia, všetko dobre, majte sa krásne. Nashledanou. Dúfam, že v Česku Pán majú ľudia Vondra. ďaleko viac s rozumu, tímhle ako máte pánem vy. já fakt diskutovat nebudu. Já už jsem starší člověk, je mi Samu? 65 a fakt tohle nemám. Tiež by aj slovenskí vojnoví štváči takto odchádzali z verejných diskusí, pretože to, čo stvárate, pán kolega, je šialené.